Rok čo rok príde nejaký hardware, ktorý ma chytí za srdce a ktorý chcem nejakým spôsobom otestovať a podať to ďalej vám, mojim čitateľom, ľuďom, čo ma sledujú, etc. Sú to 2 roky, čo vyšiel Playdate. Malá, žltá, handheldová vecička, ktorá preletela ten svet hlavne z toho dôvodu, že mala na boku takú malú kluku, ktorá pripomína nejaké štartovanie dynama pomocou mechanického pohybu, ale v skutočnosti ide o herný handheld, ktorý založili odborníci, respektíve veteráni v rámci vývoju hardwareu s tým, že chceli priniesť platformu pre malých indie vývojárov, ktorým veľké vydavateľstvá nedajú šancu. Poviete si, OK, ale svet je preplnený indie hrami. Dnes nemôžete vyjsť na ulicu, aby ste nezakúpili o 10 indie hier, ktoré sa predávajú na rôzne systémy. Je to tak, ale stále je tu obrovské množstvo malých, kreatívnych autorov, ktorí nepotrebujú tvoriť svoje interaktívne diela pre veľké konzoly, pre PC scénu, pre Master Race v úvodzovkách, ale ktorí majú nejakú platformu, kde by mohli ventilovať svoje kreatívne nápady bez toho, aby museli absolvovať 10-násobne viac tortúr, než im ponúka práve Playdate. Malá žltá krabička, ako som povedal, pripomínajúca nejakú anime postavičku, ktorá má na boku kluku. A tá kluka je využívaná pre interakciu, ale súčasne má klasické spínače ako Game Boy, štvorosmerový kríž, 2 akčné tlačidlá. No a práve na Playdate si môžete dnes zakúpiť nielen separátne hry, ale hry v rámci nejakého predplatného, v rámci nejakého členstva, ktoré v prvej generácii, keď Playdate vyšiel 2 roky dozadu, bolo bezplatné. Dneska už sa tie hry samozrejme za nejaké sumy predávajú, keďže skomercializuje sa všetko a Playdate nebol vytvorený na to, aby tvoril nejakú interaktívnu charitu. Playdate však dodnes nebol oficiálne dostupný na území Česka a Slovenska, čo sa aktuálne mení, a my ako médiá sme boli oslovené s tým, či chceme zrecenzovať koncept Playdate pre vás čitateľov a potenciálne vás donútiť alebo možno nasmerovať k samotnej kúpe. Playdate má monochromatickú obrazovku, je to v podstate obrazovka na štýl čítačiek kariet a ja vám tento produkt otestujem. Dnes sa však tak stane, poďme si ho rozbaviť, keďže ten dizajn a to spracovanie Playdateu je niečo, čo vás môže zaujímať na prvú dobrú a čo by vás samozrejme zaujímať malo, keďže čo si budeme hovoriť, oči kupujú, či už kupujete potraviny, telefóny, počítače, myši, klávesnice, čokoľvek. V ruke držím jednotku Playdate, ktorá je ľahká asi tak ako balíček obrúskov, absolútne minimálna váha a už navonok je vidieť, že si tí autori dali na tom záležať, keďže niečo takéto má špecifický art a špecifický art treba nejakým spôsobom aj predať. No a Playdate vyzerá naozaj zaujímavo na prvú dobu, aj keď by ste sa možno o videohry nezaujímali, tak ten štýl toho spracovania a ten cover tej krabičky to vlastne reprezentuje, ťahá to oči, pretože to je naozaj atypická vec, ktorá by vás zaujímať mohla. We made Playdate just for fun. Playdate. Herný handheld, ktorý vám padne do vrecka a ktorý vyzerá tak, ako žiadny iný na svete, ak to tak preženiem. Vždy, keď rozbalujem nejaký takto originálny atypický hardware, mám úplne zimomriavky z toho, ako na mňa ten produkt vplýva. Je to malé, je to ľahké, je to plastové, pôsobí to industriálne technologickým artom na mňa, je tam tá kľúka, čo odkazuje na minulosť, sú tam tie klasické spínače, ktoré má Game Boy v určitom ponímaní, sú tam tie transparentné šrobiky, ktoré zase odkazujú na nejakú tú retro mechanizáciu a pritom to pôsobí moderným štýlom. Je to vec, ktorú si viete dať do vrecka, ostatne ja mám vo vrecku aj cover, ktorý
mi vývojári pribalili, aby som si svoj Playdate chránil. Zo spodu vidím vstup na slúchadlá, súčasne poved USB-C na nabíjanie. Takže cover je vlastne len taký obal od občianskeho preukazu z čias komunizmu, ktorý má vo svojich rohoch 4 magnetické piny, do ktorých vám Playdate krásne zapadne. Potom ako si skryjete kľúku, už je to naozaj vec, ktorú si viete dať do vrecka nohavíc, vrecka bundy, kamkoľvek, bez toho, aby sa vám poškodil. Vizuálne, dizajnovo príťažlivý Playdate, handheld s monochromatickou obrazovkou, ktorý ja teraz začnem testovať. Sú tam členstvá, vy si v podstate vytvoríte nejaké konto, pomocou ktorého si môžete kupovať hry. Ako náhle by sa vám Playdate páčil, respektíve mali by ste nejaké ambície vytvoriť pre Playdate hry, open source systém, respektíve program, v ktorom aj tí vývojári, ktorí nedostávajú šancu od veľkých vydavateľstiev produkovať nejaké svoje projekty, tvoria hry, tak práve v týchto programoch si viete vy vyskúšať spraviť hru pre Playdate. A vás niečo napadá, niečo interaktívne, kde by sa napríklad dala využiť táto kľúka, nejaká adventúra, čokoľvek, dostanete šancu to urobiť. Takže ja teraz budem testovať Playdate a čoskoro vám poviem v textovej recenzii viac. Takto ale táto krabička vyzerá a je to naozaj zaujímavé.